Let's go, práve sa dokúkali trailer, bol brutálne epický, proste Tokio aka Ázii, proste celé to bolo taký minifilmik, ale ja tu mám free V-bucky. Predtým ako začneme, treba zadať support creator halo, hej, sám seba supportnem, aj vy by ste mali použiť, get battle pass, tu je ten pass, mám 1800 V-bucky, lebo free to play proste sa nazbieralo, takže rovno si takto kúpime. Za 950 zadarmo. Oh my god, máme tu ďalší pás. Rovno dostávame outfit. Nejaká kostra. OK, nevyzerá zle, ale nie je to ženská, takže aj tak ho nebudem mať piknutého. Konečne pát. Pátek. Zajtra je piatok. No nie, horšie je, že už za chvíľku je koniec mesiaca. Je, yeah, hao. Už tu na mňa strelajú. Hao. Nejaká NPCčka. Na Dicey. Katana? Kde? Halo. Čo si mi dal? Hao. Tu na mňa strelajú nejaký retardi. Hello, kľúka, ty si s tými. Dobre, už jebe. Kúbaňa, vidíte, aké aim mám? Ja som dnes trénoval. Hello, kľúka, ty si s... Naskill len aim už. Bože, tam cez seba rozprávate, že neviem kto čo hovorí. No tak keď tu 10 naraz rozprávate, tak čo Vyhle. Ako? No hýbí snipa krása, to máš. Čau, Debil. čau. Nie. Tak. Aha, čiže wow. Konečne zahra. Ale veď to po mne... Aha, vidím, počkaj, ja idem ho snipe, alebo ne. Kúkaj, tu zoberiem nejakú hunterskú zbraň, aj kúkajte, hej. Wow, dúfam, že ho nezabijete, kúkajte, hop. Tak to iba postojíš, no. Ja som celé ešte si užiť tú strelu a vy ste ho... Ja o mesiac píšem prímačky. A na akú školu si dal prímačky? Gymnázium. Gymka? Odicátaň. Mám dobrá, no však, no. A mne vidíte, tak idem na školu. Na keď banána vzniknú na follow. Tam vidím typka, vidíme, tam niekde, vidíte? Tam. Pojdeme, ideme na neho. Ideme na neho, odbož doľava, odbož. Ja vystupujem. Ideme ho nabiť, bohužiaľ. Poď sem, no. Poď, ideme ho nabiť. Keď vidíš týpka, tak to nemôže ho nechať žiť. Prečo? A prečo? Veď aj tak umrem na nejakých randomákov. Tu vystupím teraz, idem ich snipnúť. Tak nejdem snipnúť, keďže som sa slidol dole. Tu sú obidvaja. Vidím. Bú, katana tu je rovno. Ale dobre. Budeme sa tváriť, že sú to boti, že to nie sú boti, chápeš? Wow. Dobre, už je mŕtvy. No. Tu máte ďalšiu snipu, ne? Hop! Za 126 len tak, vidíš? Aha. Na mňa tu z každej strany strelajú, ale neviem, skadial. Už. Pič. On sa mal pohľadnúť rýchlejšie. By zomral. Aha, to zozadu niekde, ja ne, ani skadiaľ strelajú všade. Kde sú? Aha, už vidím. Konečne. To čo je? Tá muchotrávka mi zabránila šotka, peši, čo to je? Aká muchotrávka? No čo je? To mala byť hetka. No? Ale nevadilo. Nevychádza. Lebo ja predpokladám, že oni sa pohľadú, viete? Soky, počkej, soky tu nie je nič, je? Ja viem, typkás. Hop! Náboj dobro skadalo. Wow. Dobre, som ho trochu preletel. Vyšachoval som ho tak zvane. No máte tam zabavu? Tak idem tam. Preletím tam hneď, už idem. Hop, kde máš nejakú zábavu? Aha, už ani, hej. To ja tu nemám. Ja tu mám zábavu celkom, i tu vo mne asi traja. Ja tu nemám žiadnu. Máš však nikto tam, nikoho tam nemáš, čo? Teraz mi nie, už som ich zabil. Vystri sa? Ešte si to zabijem, lamu, no aka to... Poďte sem, 4 asi. Celá skvada. Tak poďme. Hej. Ideme. Ale my ste 5 km od nás. Hopa. Ale čo 5 km ty? Ty si práve že od nás 5 km. Aha, vidím ho. Čo? Do. Jeden. Tak ty ho strieľaj a ja ho napadnúť s katanou. Snajpa. Najde. Neviem, kde je. Tu je. Áno, mŕtvy. Hej, mám ho tiež. Nechýš zóna. Katana proste, upí, bohužiaľ, nejde nič. Aj. Jak si tam každý mluví pro sebe v tom kolu. Tie si myslím. Čo vy tam bojujete o holi, či? Krásna hra. Ďakujem na follow, AVM a football fan a Neymar, díky. Čo to je, kobra? To je dobrá vecička, počkaj, to zoberám asi. Je sa spavný ostrov. No však to som teraz vyhodil na miesto SMGčka. OK.
Ak sa chcete upgrade zbraň, tak poďte dáme po si? Mne. Ja si dám, ja ale exotiku asi už nevyupgradím, mám taký menší pocit. Ah, nemám ja veľa prizná. Zlata, ja mám málo zlata. Ja to neviem, ja to neobetujem. Neobetujem ja to. Ja obetujem. A vy ste hore na tom ostrove, ideme tam. Vum. 8 mŕtvych, som tak, aj pomôcť. Čo ste zobrali šetok loot? Aha, to je chyba pada. To sú tie legendárne zbraje, chlapci, toto je free win. Toto keď obrané. Vyhráme, tak sme veľmi zle na tom. Už bohužiaľ. Keď máte mňa, máte kobru, mňa. Berem kobru, čo? Čo tu strieľate, koho? Čo si blázon? Vy ste už ho zabili? No, hej, no tak to je free win, chlapci. Ja na to. Wow, heavy swipe ešte veľká. No máme zlatá baňa toho tu fakt. Vy si to postrelajte, ja idem sa pozrieť okay. Na ľudí. A? Tu je hej. Kde ty pso? Hop. Skáďal strelajú, nevidím ich. Z dola. Za benzín. Aha, vidím už jedného. Kde? Na trek. Tam niekde je proste, za tým mi sa to tam schováva. Ide, čo, na druhej strane, neviem kde. Prečo ty? Chápeš, ja musím ísť večera, to som jak. Knok. Jau? Niekto mi tu dal nejaký heavy shot a je, skaďal. Kde si? Ja som taký slepej, nejde nič. No kto je strieľa stále? Ko? Vy čo tam zomierate? Dobre. Okay. Ja neumieram, teammate umierajú. A mne to stále niekto strieľa, ale neviem tak kto. Tak idem. Halus. Netreba. No idem dole s hlavami radšej. Lebo tu nejakí tipci ma stalkujú. No nič, idem za vami. Aha, korunka, zadarmo, nie zadarmo. Wow. Aha, typek. 44, bú, už je dead. Tu je ešte, jeden. Wow, korunka. To je aký loot, tu je, čo si? Revivuj. Čo, kde? Tunak. Ďakujem ti za pomoc. Co ti zomiera? Zober, aké to nestíhame. Sorry. Rýchlo daj si. Tu máš aj korunku, všetko. Zober si, čo len chceš. Ide na všetko. Aha. Všetko si môžeš... Mad Mist. Ty vole, aký ľudia, neviem čo brať? Dobre, poviem, rýchlo. Zober kartu. Máš ho? Máš, dobre. No, toto je win. Už iba pár. Bambu sa díkal follow. Renko tiež díkal follow. No. Dobre, čo to dá zbraň? On to lepšie tu nás, bracho, no je mi zle. Typ co level? GG. Hej, máme aj druhú. Idem preč zo zvolenú. Ja čo ešte tam. Takticky. Čaká, radio. Lebo nejaký Joško mrtvý. Daj, nejaké dobré radio. A no, tak mám ísť asi dve voľmi. Dobre. Lebo tento tu je Samko mrkvička tiež akuje. Aha, lebo on išiel on musí ísť na obe. To je halu, že hráme skvády a odstaneme jak v due. Dvaja. Tak poťahame. No však to je free win samozrejme. Už sem tady. Okay. Crack. Low. Dead. Aha, je to na skvád, no tak to ti nejdem radšej. Dobre, choď preč. Stiahni sa, tu ideme. Ani. Prebijem zbraň. Jdeme bomby. Knock. Jeden malo, jeden na krek. Ja som taký slepej, že mi je jedno. Ale zabosil, krása. Wow, ďalšie looty! Oh my god. Dead. Joj. Samko dostal knock, lebo ja fakt no. Pozor, lebo to tu hore. Wow. Wow, pozor. Týpci sú nebezpeční. Niekde tam, hore. Za tými budovkami všade. Neviem kde sú ešte konkrétne. Proti nám sú poslední štyria. Poslední štyria? Squad? Hej. Celý? Hej. Ale vyzerá byť celkom agresívne. Ja som tam. Mne je zle chlapi. Nie sú ešte jedna. Makrek, malou. Jau, ale mám tiež low. Ja neviem snipeť. Tak má strašne low. Ja viem, že nevieš. Háňa si mi hovorí informáciu, ktorú viem o tebe. Aha, on je tu? Ona je tu? Odteka. Makrek, tam makrek.
Tam 44 dostal akurát odo mňa, no. Ty si až tak dobrej? No. Až tak dobrej, ty vole, bomby pecky ideš. Ja tu sa hrajem so snajpami a nič netrafám. Berám všetko tá istá, ale to je jedno. Skadial. Wow, už vidím, kostol ady, tu, nejaké. Makre. Smok. Huuu, jaký kill! Neskutočné. Čo je niekde? Sú je zvolne. Máš tam ho? Nemám, ale som iba milom vystrelil. Ja som tu dole, v tejto doline, tu ho počkáme. Strieľa je náhodne, on zomre, niekde. Poďme, bude niekde zákem. Tu je, táto čaja tu je, ja neviem, hitovej, lebo mám zlú zbraň. Wow, katana, bull, katana power, zabijú rýchlo, ja zomieram, ne, wow. Piatý korunkový vietra, korunkový vietra, 4. Zachránil si mi korunkový vietra, lebo skoro som stratil korunkou. Pre teba všetko. Prvý korunkový vietra, spasný, prvý korunkový vietra. Ó, čo sa dostali? Dážniček, mega umbrella. Hej, som to potiahal. Ó, dážniček svietiaci, dosť cool vyzerá. Počkaj, ja si dám nejaký iný glider. Tu čo je? Aha, to je. A toto je dosť cool náhodou, to si dám na jednu hru minimálne skúsiť. Ružová je dobrá farba proste, lebo mám teraz na sebe aj ružovú. Máme aké botičky, keď som si všimol, vidíte? A? No je. Outfit check. Kúkajte, aké ponožky. Cípána. Dobre. Kamilko kopal, díky za slovo. Wow, tak toto je brutálne cool glider. Čo si blázen? To je dobré, cool. Tento. Letí tu nejaký chlapec. Tak to postupne si zastupávaš, jak boh. Jaj. Aha, ale ty ma preboha za nami. Čo? Aha. Ja som išiel niekde zle. Ja som si užíval proste ten zostup toho boha. To je pekné, ale... ale prosím, padaj s nami. Hrajne, ale... Mám tu typka! S mečom, jaký Star Wars! Počkaj, musím prebiť. Ty si ho vyzval na duel. Dobre, už som zomrel. Je to nejaký Terminátor. No. No, už nie je. Mám tu ďalšieho typka, chlapci. Wow! Wow! My ti nepomôžeme, ty. A kde je? Zabil som ho, aču! Utekaj, ha. Ja som ho zabil, dal som mu headku, ha. Chlapec, nevedel, ale skoro som dostal infarkt. Fú. Typek zobral, nie je nič. Typek nevie, vôbec, netuší. Mám tu ďalších, chlapci. Aha, nábo to šipu, ne. Poď nabehnite na neho, ste tu všetci? Poď ho tu, ideme na neho. Nabehnime. Ja je tu v baraku. Wow, na streche, zabíja ma. Ja som mŕtvý. Dobre, kamo, skoro. Jak skoro? Tako, ale tak. Príďte, rýchlo, však kde ste? Ak tak, ja jem pešo, čo chceš po mne? Dobre, na ďalej zvihni. Dobre. Nebojte sa, záchrana prichádza. Ide dole? Neviem, ale si... Strieľajte, odlákajte mu pozornosť. Ja ho strieľam. Poďte. Dobre, iná streche stále. To je Goku. Minus 34, máme. Bože, to je blok. Je najt. Najt, máme ho. Chumaj. Jak to... Chudák typek, proste 4 na neho. Ja som dole, ja som tu. Na. Daj si bandaže. Bandaže sú nudné. Hej, ja tu ďalších typkov. Asi by som si mal zobrať niečo schople na blízko, že? Po. Kde je? No dobre, chlapci, ďalšie viem. Je to tu. Poď. Nice, pozabíjate. Crack. Wow, ubral som mu. Ja som zobral na full damage. To je retard. No ma tu ide typek! Wow, pre korunku si prišiel chlapec proste len. Ešte
Dobre, už je dead, už je dead, už je dead, už je dead. Akože ja sami som dotaný. No tak pokrom nebude nám. Help wave, help wave, help wave, help wave. Zdrav, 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 mám jedného? Mám jedného, mám jedného. Ale hore, tu sú desiatí na nás, bro, se z každej strany, jak máme to? Urať. Tu deva tak malo zostávalo. 126. Ho, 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 Rito, zdraví, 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 tu anime, sapku. Oj, dobre. Žijem. Poď, strafo, poď. Halo, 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 tak vyčo, že strieľaš? Ja viem, ale ja mám lepšie. Ale halo. OK. Ja som tam sú, tu sú traja, tu sú traja, tu sú traja, ja hitnú ani jedného, ale... Ja nemôžem, ja mám malo. Wow, ľadia tu strieľu ďalší desiatky asi. Ja to počkal na nich z tejto strany. Istotu, niekde budú. Hej. A kýko, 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 vyhráme, tak ja... Vidím, vidím, vidím ich. Do nohy sa hovoril. Do nohy som hitol. Párkrát. Mám jedného krok. To už nezvihnu. Máj! Ďalší Will? Will strik dnes? Bravo. Nehal to ga, sorry, ale nemal. Lebo všetci to kúkajú baru, bohužiaľ. Však to je zaujímavé. Toto bol najhorší úvod, aký sa mohli dať. Stratili sa korunku. Na 24. mieste. Double win streak máme a tak sa stratíme. Close on, stop my day.